Veľký choč, od staroslovenských koč. Kúča či guča znamenajúc krb či kopa, je skutočne malebnou kopou majestátne sa týčiacou nad kotlínami Oravy a Liptova. Od pradávna opradený povesťami jednoznačne patrí k najpôsobivejším a najpútavejším vrchom nielen tohto kraja, ale aj celého Slovenska. Vzácny biotop chránený prírodnou rezerváciou ukrýva vzácne pralesy s jedinečnou flórou, v ktorých nachádza domov bohatá fauna na čele s zdravými šelmami a medveďmi, kráľom divočiny. Ahojte, dúfam to prežijem. Mami, otci, mám vás rád. Ale nebojte, prežijem, hádam. Držíš? Dá sa ti... kokso. Dá sa ti natočiť tento? Počkaj. No poď. Hej. Tak to dáš povolať na to bude. Musel som na mne. A čo, ja som tiež musel takýto bôru zvládnuť. Toto je horšie ako bôraž. Toto je, ja som ako vajíčko vo vaječníku. Kokso, takto sa deti nerodia. To samé.